V tomto pohárovom zápase sa ukázalo, že nám chýbajú skúsenosti, že hráči nie sú ešte takí vyhratí v takýchto ťažkých zápasoch, kedy sa rozhoduje o každom góle. Samozrejme patrí k tomu aj trošku športového šťastia, od nás sa trošku dneska odklonilo. Mali sme tie šance vypracované, chýbala nám zodpovednejšia koncovka, na čo som upozorňoval aj cez polčas. Aj v polčase sme si povedali, že zápas nie je prehratý, no ale vravím, že trošku toho športového šťastia nám v tomto zápase chýbalo. Dovolím si tvrdiť, že v prvom polčase oni mali trošku navrh, boli trochu na koni, my sme to skúšali viac individuálne a zistili sme, že táto cesta nevedie a v druhom polčase sme začali zo zabezpečenej obrany, začala nám to vychádzať, dali sme rýchle góly z protiútokov. No a v tých zlomových momentoch, kedy sa vlastne hrala remíza, nejakých 10 minút sa to naťahovalo gól na gól a mohli sme im krásne odskočiť, otrhnúť sa o 2, o 3 góly. Jednoducho sme zlyhali, nedali sme aj vyložené šance, aj sme nejak technicky stratili loptu, netakticky. A tam sa to jednoducho zlomilo. Oni nás prekvapili tvrdou obranou, cez ktoré sme sa veľmi ťažko presadzovali. A vlastne nešlo nám to a z toho vlastne oni vyražali do rýchlych protiútokov a vlastne im tam padlo celkom dosť. A my sme moc veľa aj zahodili a proste v odvete musíme už len bojovať. Topoľčany majú dobrý manšaft. Sme radi, že od tie 2 góly sme vyhrali a teraz očakávame aj tvrdý súboj doma o týždeň. U nich to budeme mať oveľa ťažšie, je to skúsený manšaft a majú skúsené družstvo, vedia ako zahrať. Uvidíme, ako sa tam bude vyvíjať. Urobíme všetko preto, aby sme sa to pokúsili nejakým spôsobom otočiť a zabojovať o výsledok. Môj detko pochádza odtiaľto, Anton Švajlen, futbalový brankár a veľa rodiny mi prišlo nás pozbudiť tu nám, takže odtiaľto Švajlenovci odtiaľto pochádzajú, takže taký je môj vzťah k Topoľčanom.